Ja keď pôjdem domov, tak budem mať veľa čo rozprávať. Napríklad, že deti sa ma budú pýtať, aj mažo, tak čo, videla si papeža, prezidentku, bola si k ním takým svetlom, že sme napríklad tu boli, sedeli, že sme videli známych osobností, že to je také, také inšpirujúce, taký obdiv, že proste my sme tu a že každý sa nás pýtal, jak sme aj došli, že vidíte do prezidentského paláca v zahrade, to kto vás pozvala, že sme vysvetlili, že to je kvôli ceste von, že nás pozvala pani prezidentka. Takže taký obdiv má to, že proste aj ľudia v osade nás tak trošku obdivujú, možno, že niektoré aj trošku zavidia, že sme sa tu dostali, lebo nie, povieme si pravdu, nehoci kto sa dostane z osady tu, akože v prezidentskej zahrade. Takže pre nás je to veľký obdiv a keď pôjdem domov, tak budem mať veľa čo rozprávať. Som šťastná, že som tu bola a som šťastná, že som uvidela prezidentku našu, aj pána papeža našu. A som tu ešte nebola a no toto je zažitok, že vidieť prezidentku a papeža. My ako chudobní ľudia a pozerať, tak to je úžasné pre nás. Tak. No, asi tak, čo povedala Erika, že si to vážime, že nás pani prezidentka tu pozvala a možno, že aj niektorí Romovia nás zavidia, že sme tu. Takže asi toľko. Ďakujem pani prezidentke a že mohli sme vidieť aj papeža. Je to čest, že sme sa sem dostali, že sme mali čest vidieť pápeža, pani prezidentku, veľa známych osobností. Mm-hmm. Sme tu postretli a je to taká čest, by som povedala. Mm-hmm. A zážitok veľký. Vy ste teda úplne prvýkrát v Bratislava, hneď pri takéto príležitosti. Áno. A ak je to osobná otázka, tak nemusíte na ňu odpovedať, ale ako veľmi dôležitá je viera vo vašich životoch? Ako veľmi vy si vážite toto pozvanie? Tak viera u nás veľmi veríme v Boha. Tak, lebo my veríme Ježišovi, aj papežovi. Je to dobrý človek, je milý, je úprimný a krásne rozprávali o Bohu. A že my ľudia ničíme túto zem a že máme si chrániť to, čo máme. Tak ja keď som tu prišla, tak som len obdivovala tú Bratislavu. Je tu krásne. Pápež vlastne pôjde aj na Luník. A tam je zaujímavé, že Luník, ktorý štátne inštitúcie ani tá majorita si neveľmi všíma, tak teraz príde pápež a ide rovno tam. Je to veľký obdiv, že práve pápež si vybral také prostredie, ako je Luník 9 a tam zároveň ukázať tú vieru, že ľudia sú si rovnocenú k Bohu, že tá viera a to odhodlanie je to také, že proste ľudia máme sa navzájom rešpektovať, máme sa navzájom mať radi a proste musíme mať takú autoritu medzi sebou rovnocenú. Že to je taký obdiv možno aj pre Romov, v Luniku 9, že si tam ich vybral, že tam pôjde pápež. Znamená vlastne to, že prišiel pápež aj pre Rómov veľa? Že dajme tomu, oni to sledujú v televízii, alebo... Áno, lebo väčšinou ľudia sú založení ako katolíci, takže vedia, čo znamená Boh, vedia, v čom sa spoštíva Boh, takže vedia, kto je pápež. A je taký obdiv, že práve u Rómov pôjde, lebo ja si tak všímam, že... Ja si myslím, že napríklad u nás v osade, my sme chmiasi Jakubovanov, my sme tam pevne založení ako kresťania, ako veriace, akože ja sama za seba, prvé miesto u mňa Boh, lebo ja aj svoju rodinu tak vedem, že Boh je prvý, lebo Boh zomrel za nás. Vy robíte veľmi takú obdivuhodnú prácu a tak sa chcem opýtať, že čo je taká, okrem tej viery, ešte čo vás vlastne drží pri tom, že tú prácu stále proste robíte, že zotrvávate pri nej a... Či vidíte aj vy tie výsledky, ktoré tam vlastne sú a či aj to je niečo, čo vás posúva ďalej? Tak táto práca je trošku náročná, ale je i dobrá, lebo rozvíjame deti, vidíme už ten pokrok, že čo zvládajú deti a mamičky sa tešia, že to, čo robí dieťa a vidí dieťa na mamku a pozerajú si dvaja do očí a pozerajú sa, že úsmev, ten dáva šťastie, že ona je šťastná, že jej dieťa niečo dokázalo a že niečo vie. Tak
toto ja mám rád na mamku a na dieťa, že ona je šťastná, že jej dieťa niečo dokázalo a niečo vie. Toto, že usmernenie u nich je to. Kvôli tomu, lebo na začiatky nevedeli odtiaľ to dostať, aby rozvíjali tie dieťa. Len trebalo im to ukázať a proste dať im tú spätnú väzbu, aby vedeli, že to sa robí takto a takto, že je dobre vysvetliť im to. Takže teraz je ten pokrok u rodičov strašne dobrý, lebo pochopili, že to dieťa musí mať ten potenciál, aby sa rozvíjalo, aby sa malo lepšie v škole, v školke. Aj z toho, že proste niektorí rodičia si na začiatku mysleli, že to dieťa ich nedokáže. Ale keď uvideli, že na prvýkrát sa to nedalo, ale na druhýkrát im to išlo lepšie, tak mama bola úplne šťastná, že proste napríklad mňa na to tú prácu inšpiruje tú radosť tých deťa, tých mamičiek, že môžeme im nejako pomôcť. Že je tam niekto v osadách, ktorí môžu pomôcť tým deťom, ktorí sú bezbranné, lebo pokiaľ keby sme nebolo ako organizácia Cesta von, tak stále by to bolo tak, ako ten začarovaný kruh, tak chceme ho ich dostať z toho, aby boli na vyššej úrovni trošku. To, že keď robíme s dieťaťom tú lekciu a tá romská mamka si to nevie to dieťa pochváliť a my jej to ukážeme, že ako to má robiť, že majú pohľad, tak aj to je pokrok, že obíme svoje dieťa a poboská. To je taktiež pokrok. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.